Tak trenére, poprosím vás o hodnocení dnešního vítězného zápasu. Najděte nějaké klíčové okamžiky, klíčové momenty, co byste chtěl popsat, vytyčit, co bylo pro tenhle zápas důležitý. Kľúčom dnešnému víťazstvu boli hráči. Naši hráči, ktorí ukázali obrovské odhodlanie, obrovskú bojovnosť a takú túžbu po víťazstve, čo sme boli nakoniec aj v závere odmenení víťazným gólom. A samozrejme ten zápas nebol ľahký. Mali sme určitú taktiku na tento zápas, keďže sme vedeli, že Skalica má rýchle kraje, tomu sme prispôsobili aj náš herný systém a tá defenzíva dneska fungovala veľmi dobre. Sme si vedomi, že tá útočná fáza, hlavne ten prechod do útoku nebol ideálny, ale my sme dneska všetko podriadili tomu, aby sme ten zápas zvládli a nakoniec jsme slavili úspěch. V minulých zápasech nebo po minulých zápasech se na hráče snesla kritika jak ze strany fanoušků, tak ze strany tisku. Vnímali jste to nějakým způsobem v kabině? Bylo to znát? Tak chlapci určitě čítajú noviny, takisto si prečítajú, čo sa popíše a samozrejme mrzí ma to hlavne kvôli chlapcom. Tí chlapci makajú na 100% na každom jednom tréningu, na každom jednom zápase. Bohužiaľ tie zápasy sme nezvládli výsledkov a určite to vnímajú a určite ich to strašne mrzí, že popisujú tam niektoré veci, ktoré si myslím sú veľmi zlé. A dneska jste vyhráli, kluci ukázali, že budou bojovat do poslední chvíle, že o ten postup se poperou. Jste rád, že prostě tohleto vítězství přišlo, jak moc si ho ceníte? Jak byste to popsal teď po zápase čerstvě, vaše emoce? Tak určite sa tešíme, že sme ten zápas vyhrali. Výsledkov hovorím, tých 5 zápasov nebolo dobrých, ale tá hra takisto v každom jednom zápase my sme hrali minimálne vyrovnané partie s tým superom, ale bohužiaľ tie výsledky sa nedostavili a ja pevne verím, že tento výsledok a možno, že je to ešte krajšie víťazstvo, ako keby sme vyhrali 3-4-0 aj takto v závere a presne dneska sa ukázal ten kolektív, ten charakter toho mužstva, že proste chcú robiť maximum preto, aby sme skončili na prvom mieste a ešte raz hovorím, mňa len mrzia tie niektoré reakcie niektorých ľudí na adresu hráčov a ja si myslím, že títo hráči si nezaslúžia ani jedno krivé slovo za celú sezónu. Ako hrajú, ako bojujú za tento klub a aký kolektív sú, tak určite som aj rád za nich, že tento zápas sme vyhrali a ukázali sme ľuďom, že my tú ligu chceme vyhrať. Ve středu nás čeká další domácí zápas. Jak bude probíhat příprava do středy? Zajtra budeme mať tréning takisto pondelok a utorok a čaká nás nielen zápas stredu, ale aj sobotu, takže priestor určite dostanú aj ostatní hráči, tak aby sme tie sily rozložili na viacerých hráčov a tak, aby sme ten každý jeden zápas mohli odmakať od prvej do poslednej minúty. Děkuju moc.